Hudba povznáša a dá sa ňou vyjadriť v živote človeka všetko. Tento názor zdieľa aj môj dnešný host, multižánrový hudobník a skladateľ, huslový virtuóz Ján Berky Mrenica mladší. Vítaj u nás. Ďakujem strašne pekne. Som nesmierne poctený, že som sa sem k vám dostala. Ja mám jednu takú zásadu, že niekedy tie regionálne médiá sú oveľa silnejšie ako tie, ktoré sú tie stredoprúdové, ktoré sú vlastne v tom éteri, v televízoroch. Poďme sa teda baviť o hudbe. Venuješ sa folklórnej hudbe, venuješ Samozrejme, sa... Samozrejme, folklór je to, prečo som vlastne začal hrať. Je to, čo mám veľmi rád, čo mám v srdiečku, len ma v poslednom období veľmi mrzí, že z toho folklóru sa vytráca emócia. Že dneska to je, poviem to úplne natvrdo, stáva sa z toho majstrovstva sveta prázdnych strún, že tí interpreti to len interpretujú, len to hrajú. A je, takže láska k folklóru niekedy presiahne kumšt a presiahne tú zručnosť. Čo dakedy bolo samozrejme možno aj prvoradé, lebo každý si bral príklad z tých legend veľkých, v ktorom kraji kto žil. Hej, ja som mal stále za vzor otca mojho alebo Rinalda Oláha. A každý sa chcel priblížiť k týmto ľuďom interpretáciou. A samozrejme, v každej tej muzike musí byť srdiečko. V pesničke musí byť srdiečko, či to spievam, alebo hrám. Ja neverím veľa interpretov dnešných folklórnym, lebo nemá to dušu a nemá to srdce. Ja som ťa nazvala multižánrovým hudobníkom z toho dôvodu, že okrem folklóru sa venuješ aj modernej hudbe, klasike, jazzu, hrávaš s populárnymi spevákmi. Čo bolo prvé, čo bol tvoj prvý žánr, s ktorým si ako dieťa začínal a ako si sa dostal k tej pestrosti? Ako dieťa samozrejme som počúval aj populárnu hudbu. Doma sme mali hrnce, sme si robili rôzne bigbitové kapely doma. Ako bežne som ja počúval pomerne, mal som dobrých kamarátov. To, že v tej dobe boli platne to, čo sa zbieralo a samozrejme som tomu prepadol aj ja. Začal som zbierať platne, tak som sa dostal k Pink Floydu, tak som sa dostal k Genesisu, k tej hudbe, ktorá bola v tom čase taká, ten hard rock bol taký, nie že populárny tu, ale každá kapela to chcela interpretovať, lebo po anglicky sa u nás spievať nemohlo v tej dobe. Potom prišlo konzervatórium, samozrejme, prišla núdza v tom, že ako študent si potrebujem aj zarobiť, prišlo to k folklóru. V tom čase som, myslím, že prešiel všetkými súbormi v Bratislave, čo bola obrovská škola, zažil som slávny Steps, zažil som Vrchárov. No prišla tá doba, že sa človek mohol osamostatniť, tak som s otcom sme urobili kapelu a fungujeme ja v tom období, teda v tom prevedení po rôznych zmenách do dnes. Mám nesmierny zážitok, že so mnou mohol hrať Per Mathisen, ktorý je jedna obrovská basgitarová hviezda. Dokonca zrobil som koncert s Luciou Bílou, čo bol, teraz sme ho čakali, až nad ránom prišiel a ja teda ako, musel som počuť, či to vie, on to vedel lepšie, ako ja. Som rada, že hovoríš o koncertoch, ja sa presuniem teda do súčasnosti. Opýtam sa ťa, že ktorý je teraz tvoj taký najobľúbenejší žáner, ale myslím si, že... Nemám najobľúbenejší žáner, všetko nové je pre mňa to top v tom období, v tom čase. Teraz sa veľmi sústredujem na koncert, ktorý budeme robiť. Tuším, bude to aj nejaký prenos televízny Štvorlistok pre talenty, kde budeme spolupracovať s vynikajúcou mladou flautistkou, virtuózkou, môžem kľudne povedať, mladou kontrabasistkou a jej bratom klaveristom, kde to dávame dokopy a kde tie decka chceme odprezentovať v tom programe, aby mohli dostať štipendium na ďalšie štúdium. Myslím si, že to je dobrá vec a že to je to, čo tým ľuďom naozaj vie pomôcť. Chystám na leto v Ružinove možno prvý ročník súťaže Prímašov Jána Berkeho Mrenicu v spolupráci s Domom kultúry Kultus Ružinové s Andrejkou Kozákovou. Dúfam, že sa to podarí. Chceme to robiť trošku inakšie, ako sa robí Rinaldova súťaž vo Zvolenskej Slatine. Chceme, aby malo svoje slovo aj kapela. Chceme, aby tam bola porota fundovaná. A samozrejme budú aj ho teda diváci mať možnosť hodnotí tých muzikantov. Uvidíme, ako to celé dopadne. Veľmi sa na to teším. A teším sa na každé hranie, ktoré ma čaká. Chystám jeden krásny projekt Gypsy Jazzový. Myslím si, že tí, ktorí boli na zelenej vode,
na festivale zažil, na tom festivale a zažili Štochela Rosenberga s nami, tak ten zážitok majú ešte možno stále, lebo pre mňa to bol zatiaľ najväčší zážitok v živote hrať s takým muzikantom. My sme sa videli ráno na skúške, večer sme mali koncert. On počas celého toho hrania nemal jeden tón mimo. To je jeden neuveriteľný, ťažký profesionál. A ma to tak chytil ten žáner, že vymyslel som si ďalšiu zostavu. Ako pozvanie prijal Miško Bugala, je ten fantastický slovenský gitarista. Marko Pilo ako gitarista, spevák. Chystám to, že ešte Marko bude hrať cymbál. Janko Rigo, ktorý je vlastne kontrabasistom aj mojim, ale je kontrabasistom aj Pavla Šporcla, čo je tiež ďalší jeden geniálny muzikant. No a toto celé chcem dať dokopy a ten program mám už vymyslený. Chceme s tým prejsť Slovenskou, možno sa dostaneme aj ďalej. Hrávaš teda aj latino muziku, tento štýl. Mne napadá otázka, aký je ešte tvoj možno nesplnený hudobný sen? Akú máš ešte víziu, ktorú by si chcel naplniť? Čo ti ešte chýba? Chýba mi ešte veľa. Ja by som chcel strašne veľa toho ešte dosiahnuť v muzike. Strašne veľa hostí. Mám strašne veľký sen, som mal Didiera Lacouda, umrel mi tento rok. Minulý rok sa to nepodarilo sem doniesť. To ma strašne mrzí. To je môj celoživotný idol. To je huslista, od ktorého si berem to všetko, čo si vôbec zobrať dá. Od huslistu je to, mám tú čest, že nám venoval skladbu, ktorú sme minulý rok odprezentovali v Nitre na koncerte. Chcem to ponúknuť ďalej, chcem to ďalej interpretovať. Volá sa to Jazzato. Je to taká baroková ponáška a taká fúga, ktorá končí potom v takom jazzovom poňatí a zase sa to vráti do tej fúgy. Veľmi som rád, že som sa k tej veci dostal, ale svet je totiž u nás je tak malý, že možno sa niečo podarí. Tento rok by som rád pozval na koncert bratov Janoškovcov. Pavla Šporcla by som tiež veľmi rád pozval. By sme to chceli spojiť k 80-ke teda narodenia mojho otca. Taký väčší koncert by sme radi zorganizovať a týchto ľudí by som tam rád mal. Spomínal si mladé talenty v rámci súťaže mladých primášov alebo talentovaných primášov. Chceš alebo chcel by si aj učiť, vzdelávať mladé talenty, možno hľadať talenty, lákať? Ja by som to rád učil, len zatiaľ v Bratislave som sa ešte nedostal k učeniu, nakoľko taká tá prax je, že musíte mať pedagogickú školu alebo vysokú školu. Ja som teda není absolvent vysokej školy, ja mám konzervatóriu, ja som chcel ísť veľmi rýchlo hrať. A to, čo som chcel hrať, to sa neučilo na žiadnej vysokej škole. Tak som sa jednoducho, v tej dobe ešte sa dalo učiť, lebo som vtedy bolo viac hrania. A teraz som starší, že možno mi chýba také, že to odozdať, čo viem. A možno by som to rád predal aj tým mladým. Snad to povolí a že sa do nejakej školy dostanem, alebo sa mi podarí nejakú školu vymyslieť, ktorú som už dávno, pradávno chcel, ale nejak to nevyšlo. Takže budeme ťa vidieť na jazzových festivaloch, budeme ťa vidieť na jazzových koncertoch, folklórnych koncertoch a budeme ťa vidieť viac aj s populárnymi muzikantami, mladými? Určite. Máme, mám ďalšie v talóne niečo. Veľmi rád, len nechcem to, ja keď poviem niečo dopredu, tak buď mi to niekto ukradne, alebo sa to potom niečo sa tam vyhrkne. Ale mám spoluprácu, že sme robili s Mariankom Čekovským, s Martinkom Harichom, s Alžbetkou Kolečkárovou, s takými tými superstaristami. Náhratý album mám vlastne s nimi, čiže dostal som ich spievať folklor, čo a málo kedy stane, že popoví speváci prídu a príjmu ponuku ja na takú platňu. Ale rád by som dal do pozornosti, že máme pripravený album, ktorý je venovaný holokaustu a tento album vzniká veľmi ťažko. Zbierali sa tie pesničky sú trošku veľmi emotívne a není to veľmi veselá platňa. Je to platňa, ktorú naspieval niekoľko vecí tam aj človek, ktorý to aj prežil, ten Terezína. On je človek, ktorý to naozaj na tej vlastnej koške zažil. Je to preto o to viac emotívne. A v prvom rade je to človek vo vyššom veku a spieva ešte s veľkým srdiečkom, s veľkou
veľkou silou a takisto to spieva s nami ešte aj spievačka, ktorá je tu multižánrový spievák, Janka Orlická, ktorá to spieva takisto v origináli, v aramejskom jazyku napríklad. Takže opäť prinášaš niečo nové, spojenie hudby, histórie, kultúry. A veľmi kultúry. Sa teším, že to vyjde na vinile a bude k tomu ešte taký dodatok, taký multižán, teda multi, jak sa to volá, multi CD-čko, neviem, ktoré je ako multitrackové, kde bude aj vlastne video jedného mladého slovenského výtvarníka, Matúša Astreba, ako on vidí holokaust, kde je vlastne 8-minútový kreslený film, ktorý naozaj odporúčam vidieť, je veľmi silný, emotívny. Budeme sa na tento tvoj umelecký nový počin veľmi tešiť. Bolo to veľmi inšpiratívne rozprávanie. Ďakujem strašne pekne. Ja verím, že sme motivovali aj hudobníkov a nielen tých. A ja budem tých. Veľmi rád, keď sa sem niekedy dostanem a dajme tomu aj s tým novým zoskupením a budeme môcť tu aj niečo zahrať. Ďakujeme aj my veľmi pekne za návštevu. Ďakujem všetko dobre. Ďakujem strašne krásne, držím vám strašne palce.